Necháš ma vyhrať, že? Že ma necháš vyhrať? Ejo, ty si za mňa zasadil stromček, didi. A máme pre vás jednu zlú správu, teraz hrám s Markom a nie s Mirkom, čiže to není úplne až tak pokračovanie. Ale je to ako pokračovanie, zasa leaderboardy hneď do začiatku, what? Škibidi, ale nebudeme tu nadávať. Viem, že Freak není nadávka, idú po mne dva vlci, ouhelná do pekla. Pretože oni chcú normálne vývar, skrtk. Dobre. Vlčík po mne nejde. Jupie. Fuel kanister. Idem dať fuel kanister. Čuču. A idem si jej pre baterku. A našiel som aj čestku. A na ňu všetko. Ja ho teraz asi dám na 100 ten oheň. Čo to tu svieti? Sme ryb. To čo po mne vyletelo? Dobre, tekvičky. Sem hádžem. Cheeseburger. Nam. To kto zožral? Je tu. Ty si zožral? Ty máš tak hlasný zvuk, kokos, lebo je ťa počuť. A ja som našiel. Je tu. Tekvicu. Neboj sa, prvú noc ti nič neurobí. Ak chceš, môžeme ísť potom hrať aj inú hru. Schválne. Dobre. Hej, chalani, natáčate? Áno. Čo? Čau, Mirec. Peťo, natáčaš? Áno, natáčame. Len 30 minútové video. Idem s vami hrať. Čaute ľudia. Tak pôjdeme Blade Ball. Môžeme. A ideme na private? Na private, ale veď môžeme ísť na private. Takže... Si. Classic is the best. Ja chcem potom holy for... Za 19 hodín dostanem holy. Starting game. Kokos, mne to seká. Čo je ten hover goal? Čiže... Dajme hover goal. Začíname hru, ja to raz zdabujem, lebo som nerozprával, lebo som sa sústredil na hru a idem práve ja na radu. Schválne kto z koho, ale ja to typujem na mňa. Musím vyhrať. Mirko, necháš ma vyhrať? Vôbec? Necháš ma vyhrať, že? Že ma necháš vyhrať? Ejo, ty si za mňa zasadil stromček, diu. Broski. Chili. 3, 2, 1. Igura. I'm starting.
Marko, hráš? Dajme ten hover goal, plus. Dal som. Že to bude hover goal. A to je toto. Že nás sa môžem roztočiť. Koľko mám? 581, vôbec sa nesťažujem. Ako reálne. Ide klasik. Chudák Marko. Chudák Marek. Marko, ty hráš vôbec? Kokos, ja si môžem kúpiť nejakú ability, invisibility, za 300 si potom kúpim. Marko to lívol, že? Marko sme len dvo? Nie, Mirko to lívol. Nie, nelívol? Rando zajme. Ani jeden to není. Yes, nelívol. Zase loli. No? Čo? Áno, je. Lenže on nevolá s nami. Z nejakého dôvodu. Vy ste povedali, že nie. Bogo! Marko prvýkrát vyhral. Marko prvýkrát vyhral. Ty si myslel, že som mŕtvý? Ty si myslel? What? Veď ty nefungoval. Natália sa na nás joinla. Pôjdeme po Natálii? 2 týmy. Daj 2 týmy. Snaď budeme spolu. Natália nič nevie a ja keď zmiznem hlavne. Jak Natália zomrela. Jak zomrela, chudák.
Django je najlepšie, to Natália nevie. No? Jak sa snaží. Proti komu ja idem vôbec proti tebe? Mirko, zase? Mám 140, najlepšie, keď vyhráš. Toto je strašne zábavné. To je proste super. Ja teraz zmiznem. Ja ju dám dole. Marko. Idem proti Natálii, táto nedá. Vole! To je easy win proste. To je easy win. Ona není ani naša kamarátka, ona sa snaží vytrhnúť. What the freak? To je úplne easy proste, ja mám easy winy. Ja sa ani snažiť nemusím proste. To vážne Natália nevie? Áno? Počkať, idem. Čo si? Ja si potom... No? Áno. Dobre, tak čauko ľudia, čau čau.